Volám sa Soňa Pavčová, mám 46 rokov. Prácu opatrovateľky som si vybrala kvôli tomu, že som to už chcela robiť od 15 rokov, ale som sa potom vyštudovala som a potom som sa vydala, mala som rodinu, starala som sa o rodinu a kým chlapci vyrástli, tak som sa potom rozhodla, že idem robiť túto prácu a splnila som si môj sen, po ktorom som túžila už od malička. Prácu opatrovateľky v Rakúsku som si vybrala preto, že je to blízko. Tie dvojtýždňové turnusy sú akurát a potom 2 týždne doma je super. Keby som to robila tu na Slovensku, tak by som musela odrobiť celý mesiac a žiadne voľno. Výhody práci opatrovateľky sú tie, že po finančnej stránke je to dobre ohodnotené a spoznávate mentalitu inej krajiny. Je to niečo podobné ako u nás, Rakúsko, ale ešte krajšie. Zdokonaľovanie sa v jazyku nemeckom, to je veľkou výhodou. Aspoň pre mňa, lebo neviem, ako to môžem ešte v budúcnosti využiť. Opatrovateľka by mala byť hlavne empatická, mala by mať dobré srdce, mať rada ľudí a musí im vedieť vo všetkých situáciách pomôcť, aj po psychickej stránke. Musí ich vedieť sprúžiť a byť im stále nápomocná, aby vedeli, že nie sú sami a že ich má niekto rád. Sú vďační za každé vľúdne slovo a za každú pomoc, ktorú im poskytujem. A aj mne to robí dobre. Ono ten prvý týždeň sú takí odmeraní, ale už keď zistia, že kto je, čo je zač, ako robí a všetko, tak oni si vás obľúbia, oni vás ani domov nechcú pustiť.